Fakt to tam není vidieť. Musí tak poď bližšie, aby to bolo vidieť. A už to je vidieť. Wow. Som sama vymyslela. To je herbár vlastne. A teba mám natáčať? Môže, že silno čítam, ne? Herbár. Náhodou herbár sa dá aj čítať. To sa tam samo objavuje. Že to je úplne halúzne. Toč to, čo som našla. Takáto vecička. Kvetinky ti to dala na čisté papiere. More. Skús to oklamať, že si to otočila a neotočila. Ako takto? Neviem. To sa nedá neujebať. Pozri sa. Nedá sa to ujebať. Ono ti to vráti stranu. Wow. Pozri sa, ešte sa to prispôsobuje. Vidíš to? Pozri. Jo, nedá sa to odšrobovať. A stíha? To sa nedá ujebať, pozri sa. Zoberiem to z toho strán. Daj tam niečo a keď to vrátim naspäť a prehodím to, tak tam vôbec není to isté. Ono to má napočítané strany. To je jaká vychytávka. Čo ti jebe? Vidíš, tu je tá strana. Áno. Už. Má popísané veľa. A konec. Takéto. A prvá strana je prázdna. Už som to zvykla. Konec?